Vítajte pri mojom ďalšom vlogu a dneska sa pozrieme na nový model od Hondy a hlavne na funkciu e-clutch, alebo teda poloautomatickú spojku. Poďme sa na to pozrieť. Ja teraz sedím na Honde CB650, no a na prvý pohľad úplne normálna motorka, všetko normálne, má tu spojkovú páčku, radičku, všetko je úplne OK, ale má to taký jeden háčik, lepšie povedám, že v niečom je iná. Úplne klasicky sa rozbieham, stlačím spojku, zatlačím radičku, prehodila sa jednotka, klasicky pekne si teraz spojkou v takýchto malinkých rýchlostiach si to dávkujem, aby som sa takto túto krokom posunul. A teraz urobím takú vec, že si dám do neutrálu a iba nedržím spojku, zatlačil som radičku a pekne sa posuniem. Ha! A toto je perfektná vec. Poloautomatická spojka, to znamená, že buď si radíte sami, klasicky cez spojku, alebo tak ako teraz, si pekne preraďujem iba radičkou. Je to veľmi elegantné a super riešenie a ja už trošku tak ako poviem dopredu, toto je game changer, proste jednoducho, tak som si to zalúbil. Je to proste perfektná vec. No ale poďme teda po poriadku. Zoberme si teraz momentálne, čo máme na trhu. Momentálne, keď chceme takú, akože nie je tú klasickú manuálnu prevodovku, tak môžeme mať DCTčko jedine od Hondy, čiže Dual Clutch Transmission, dvojspojková automatická prevodovka. A teraz prišla Honda aj s funkciou e-clutch, to znamená, že automaticky za vás preraďuje. Vy si preraďujete, ale za vás tláča spojku, ak chcete. A to je perfektná vec, že môžete to využiť, nemusíte. Čiže, čo ľuďom vadilo pri klasickej automatickej prevodovke, a to už není taká tá motorkárska, alebo teraz tá jazdecká motorka, to už radí za teba a neradí to dobre, ja by som si radil inak a podobné veci. Tuto je to úplne iné. Stále môžete si radiť sami. Celý čas vôbec vám to nepríde, že je to nejaká iná motorka. Aj teraz si preradím, dám na peťku, stlačím si spojku, preradím, pekne som pustil. Ako, správa sa to ako bežná motorka. Ale môžem aj teraz preradiť na šestku a je to ako quickshifter. By som povedal, že lepšie ako quickshifter, lebo quickshifter napríklad pri podraďovaní, tak samozrejme musí mať nejaké otáčky. Tuto môžete aj z tej šestky úplne skoro zastaviť, on si vytlačí spojku. A jednoducho, alebo v malej rýchlosti si tam iba poprehazujete tie kvalty a potom znova jednoducho sa môžete rozbehnúť, čo napríklad pri quickshiftri nejde. Pri tých malých rýchlostiach a malých prevodoch. Takže ja si teraz podradím, si dalo 5-ku, skúsime predbehnúť tohto a ideme na to. Ja skúsim jednou rukou, aby ste videli. 6-ka, krásne si to tam dalo. Čiže výborne to poslúcha. To malé trhnutie tam trošku je, ale povedzme si pravdu, keby ste si preraďovali spojku a rýchlo ju pustíte, takisto vám to trošku trhne. Takže nespráva sa to ako ten dvojspojkový automat, že by ste tam to trhnutie necítili. Tuto to proste normálne klasicky preradí. A proste niekedy to trošku jemne trhne, ale skúste sa zamyslieť aj vy, keď preraďujete napríklad na motorke, že takisto vám to trhne, keď proste jednoducho preraďujete. Takže toto je úplne prirodzená, normálna vec. No a mne sa to veľmi páči, pretože keď sú nejaké technickejšie pasáže, napríklad pri cestovných endurách je to úplne typické. Ak chcete ísť cez nejakú prekážku, jednoducho potrebujete s tou spojkou tam mať ten cit, prespojkovávať na tej jednotke v pomalých rýchlostiach, cez prekážky a podobné veci, stále to môžete. Prípadne keď ste na parkovisku a potrebujete iba nejak manévrovať tú motorku, že iba naozaj na mieste sa trošku jemne hýbať,
tak cez ten jemný preklz na tej spojke, aj tuto sa to dá. Ale keď napríklad, ja neviem, dlhšie cestujete, tak a už len tie otravné, tak môžete nechať to spojkovanie jednoducho na tú motorku. No a možno sa určite si tak hovoríte v hlave, no dobre, tak super, je tam elektronika, už to není taká tá jazdecká motorka. Nie, nie, nie. Stále si vy určujete tie prevodové stupne, tá motorka za vás neradí, iba stláča spojku. A keď napríklad chcete ísť, ja som bol teda na Pezinskej Babe, na Pezinskej Babe úplne pekne, jednoducho iba držíte pod plynom a cvakáte tam tie rýchlosti, stále vy si korigujete, stále dávate vy tie príkazy, kedy sa má radiť. Na tomto je to super, to znamená, že nič sa nestráca z toho jazdického komfortu, len nemusíte v tých rýchlostiach tú spojku stláčať. A povedzme si pravdu, nejak regulujete tú spojku iba pri malej rýchlosti, už potom pri väčších to už iba stlačíte a pustíte. Jednoducho tam sa nič nereguluje, pretože nič tam vy neovládate. Vy ovládate iba to, kedy sa má preradiť. A to robí tú jazdeckosť proste na tom. Teraz pekne si spojkou podraďujem, pretože znova využijem spojku, ešte nepreradím, stlačím spojku, pekne si to tam dám, zase. A teraz to nechám na motorku. Zo štyrky dáme pekne na trojku, zase na štyrku, krásne si to tam preradí a je to perfektný komfort. No a ja si myslím, ja poviem pravdu, že mi sa toto strašne páči, pretože niekedy jazdím offroad a tam proste jednoducho, tam mi napríklad DCTčko trošku vadilo, že si neviem v tých malých rýchlostiach v tom teréne jednoducho to nejako regulovať, ale bolo to také nepresné, lepšie povedané, že nebolo to úplne ideálne. Toto tu odpadá, tu si to krásne viete jednoducho regulovať. Takže za mňa veľký palec hore a ešte raz hovorím, že ak chcete jazdiť, neviem, 90% svojho času s manuálom, není vôbec problém, ale z času na čas sa vám to môže aj celkom hodiť, že jednoducho necháte tú kontrolu práve na tú motorku a sama si preraďuje. Ja vám toto iba ukážem, teraz si normálne sám púšťam spojku, mám jednotku a viem ísť úplne krokom, čo napríklad pri tom DCTčku by bol trošku problém. Iba si to pekne ovládam cez tú spojku, si trošku ešte pribrzdím, idem ešte pomalšie, 4 km za hodinu, takto iba cez spojku si to jednoducho spojkujem. Krásne to ide. Ten cit tam stále je. Zastavím si, vyhodím si do neutrálu, lebo mám stlačenú spojku. Teraz si to ovládam ja, ale dám si neutrál. Pustím, ona tak ako zmekla. A teraz si môžem zaradiť. Zaradil si jednotku a pekne sa rozbehám. Jedno alebo druhé, mám na výber. Super. A teraz super, iba držím plyn, ani ho vôbec nepúšťam a iba si tam pekne cvakám rýchlosti. Už vidím, ako napríklad na križovatkách toto bude perfektné, že naozaj iba si pridáte ten plyn, zarevete s tými otačkami a iba si tam cvakáte tie rýchlosti. Nielen samozrejme na križovatke, ale kdekoľvek. Myslím si, že ten fun faktor je tu s týmto pre mňa osobne ešte väčší ako s klasickou spojkou. Alebo keby som to ja sám manuálne cvakal. Takže za mňa palec hore a už ohlásili aj konkurenti, že práve tento systém budú robiť. Napríklad BMW a rovnako tak aj Yamaha. Yamaha to bude dávať do 700-kových motorov, to znamená Tenerky, MT-07 si budete môcť dokúpiť práve aj s touto poloautomatickou spojkou a rovnako tak BMW. Uvidíme BMW, do ktorých modelov to dá, ale myslím si, že nie je pochyb, že to bude v novom GS-e, ktoré príde na jeseň a to bude model Adventure. Takže za mňa palec hore a ja som si toto naozaj zamiloval a ja poviem pravdu, že ak by som si kúpoval novú motorku a bola by tam verzia aj s touto poloautomatickou spojkou, tak určite si ju vyberám. A ja teraz poviem vám také akože praktické veci, kde by sa to dalo využiť, kde by som to ja osobne využil. Samozrejme, v teréne tam nie, tam by som to rád sám spojkoval ja. Pri tých malých rýchlostiach takisto to si chcem spojkovať sám. Ale napríklad pri cestovaní, jednoducho nabalený, nepotrebujete sa nejako šáliť, jašiť proste na tej ceste. Cestujete si, idete do svojej, kocháte sa, krásne si to tam nohou, tak ako ja teraz, to si takto podradím.
nemusím sa sústrediť na tú spojku, na dlhé cesty, ešte v kombinácii s tempomatom, to môže byť úplne perfektná vec na diaľkové cestovanie. Perfektné. Takže moje nadšenie ste si asi všimli, možno vy napíšte tiež do komentára, že ako sa to vám páči, ale za mňa osobne je tam perfektná tá výhoda, že stále môžete jazdiť ako doteraz, ale z času na čas, keď ste napríklad môžete využiť aj to automatické spojkovanie. Stále si vy ovládate radenie, stále si vy ovládate plyn, stále ste vy pánom tej situácie a tej motorky. Takže za mňa super. Napíšte mi do komentára. Moje meno je Škorpo, jazdite bezpečne a určite dajte like tomuto videu alebo dajte odber kanála, nech takéto podobné veci vám môžem prinášať aj do budúcna. Majte sa pekne.